Ahoj, zdraví ťa Michal Pataký, www.michalpataky.com. Dnes si trošku zaskačeme, lebo som pre teba pripravil ďalšie cvičenie na chudnutie, ktoré môžeš robiť doma, ale aj vonku, alebo niekde vo fitku. Sú to také výskokové vysoké kolena. Tvojím cieľom bude vyskočiť čo najvyššie, tak aby si dosiahol alebo dosiahla dostatočne veľkú intenzitu na spaľovanie tuku. Ľahší variant tohto cvičenia začni takto s medziskokom. Dlane si daj nad pás a snaž sa kolenami dotknúť dlane, čiže snaž sa vyskočiť kolenami čo najvyššie. Kolena sa snaž ťahať ako keby k hrudníku. Toto cvičenie je veľmi intenzívne aj napriek tomu, že je to ľahší variant. Ťažší variant tohto cvičenia je bez medziskoku, to znamená bez toho dvojitého poskoku sa snaž vytiahnuť kolena smerom k dlaniam. Z tohto cvičenia ti úplne stačí, keď budeš robiť 10 až 20 sekúnd a do konca minúty si daj pauzu. Takto môžeš odcvičiť napríklad 8 až 10 sérií. Ak ťa zaujímajú ďalšie cviky na chudnutie, tak určite si pozri niektoré z tejto videosérie kliknutím na ikonku vľavo. Ak sa ti páčilo toto video a mám pre teba točiť viacej podobných videí, tak sa určite prihlás na odber. No a ak potrebuješ kompletný tréningový program na chudnutie, tak určite vstup do výzvy a najbližší týždeň ti vysvetlím to, ako sa máš stravovať, ako efektívne trénovať a ako si nastaviť životosprávu na efektívne spaľovanie tuku. Klikni na ikonku vpravo. Majte sa ako chcete, priatelia, hlavne fantasticky.